priatelia, srdečne vás pozývame na najbližšie koncerty Slovenskej filharmonie pod taktovkou šéfdirigenta Jamesa Judda. Na koncertoch 30. a 31. mája zaznie 11. symfónia G-moll Dmitrija Šostakoviča, jedného z najväčších symfonikov 20. storočia, ktorá nesie podtitul Rok 1905, pretože skladateľu venoval spomienky na ruskú revolúciu roku 1905. Na koncerte tiež zaznie koncert pre klavír a orchester D-moll Johanna Sebastiana Bacha, ktorom sa predstaví jeden z najinšpiratívnejších klaviristov strednej generácie, Miki Škuta. O týždeň neskôr, na koncertoch 6. a 7. júna, si budete môcť vypočuť až trojicu symfónií majstrov viedenského klasicizmu, Haydna, Mozarta a Beethovena. Od Josefa Haydna zaznie symfónia číslo 85 B-dur, ktorá nesie podtitul La Reine, čiže Kráľovná, pretože toto dielo našlo záľubu u Márie Antoinety, manželky Ludovita 16. Od Wolfganga Amadea Mozarta si vypočujeme symfóniu číslo 31 D-dur, ktorá sa zase viaže na Mozartov pobyt v Paríži a nesie preto podtitul Parížska. A napokon to bude slávna symfónia číslo 3 S-dur Ludwiga van Beethovena, ktorá nesie podtitul Eroika, čiže heroická symfónia. Myslím si, že tento večer plný symfonickej hudby bude určite stať za to, preto sa tešíme na vašu návštevu.